Novinky pre dôchodcov 2026, čo sa mení na Slovensku. Dnes sa pozrieme na najdôležitejšie novinky, ktoré sa týkajú slovenských dôchodcov v roku 2026. Pripravili sme pre vás prehľad zmien, ktoré už platia, ale aj plánovaných opatrení, o ktorých sa diskutuje v politike. Poďme na to. Dôchodky sa v roku 2026 zvýšili. Od 1. januára 2026 došlo k pravidelnej valorizácii dôchodkov. Všetky dôchodkové dávky sa zvýšili o 3,7%. Zvýšenie prebehlo automaticky a nebolo potrebné o nič žiadať. Sociálna poisťovňa zaslala rozhodnutia všetkým poberateľom dôchodkov. Pri priemernom starobnom dôchodku to znamená približne o 25 až 26 eur mesačne viac. Veľká zmena pri rodičovskom dôchodku. Jednou z najväčších zmien je nový systém rodičovského dôchodku. Pôvodný rodičovský bonus skončil a od roku 2026 funguje nový model. Deti môžu svojim rodičom poukázať časť zo zaplatenej dane. Konkrétne môžu poslať 2% dane matke a 2% dane otcovi. Dôležité je, že po novom to už nie je automatické. Ak dieťa neurobí potrebný úkon v daňovom priznaní alebo vo vyhlásení, rodič nedostane nič. Pre mnohých seniorov to môže znamenať nižší príjem než v starom systéme, najmä ak ich deti nepracujú alebo neplatia dostatočnú daň. Dôchodkový vek zostáva bez zmien. Dobrou správou pre ľudí blížiacich sa k dôchodku je, že počas roku 2026 sa dôchodkový vek nemení. Pri starších ročníkoch zostávajú zachované pravidlá podľa roku narodenia a počtu vychovaných detí. Politici opäť otvárajú tému 13 dôchodkov. Aj v roku 2026 zostávajú 13. dôchodky jednou z hlavných tém slovenskej politiky. Vládni politici hovoria o zachovaní súčasného systému a opozícia upozorňuje na rastúce náklady štátu. V najbližších mesiacoch sa preto očakávajú ďalšie diskusie o financovaní dôchodkového systému a možných úpravách sociálnych dávok. Práve dôchodky budú patriť medzi hlavné témy pred ďalšími politickými rozhodnutiami. Čo sa môže zmeniť v budúcnosti? Odborníci aj politici čoraz častejšie hovoria o potrebe ďalšej reformy dôchodkov. Diskutuje sa najmä o vyššej podpore pracujúcich seniorov, motivácii zostať dlhšie v zamestnaní, úpravách druhého piliera, lepšej ochrane nízkych dôchodkov pred infláciou a dlhodobej udržateľnosti dôchodkového systému. Zatiaľ však ide prevažne o návrhy a diskusie, nie o schválené zákony. Ak chcete pravidelné informácie o dôchodkoch, sociálnych dávkach a novinkách zo Slovenska, nezabudnite dať odber, like a zapnúť si upozornenia na nové videá. Ďakujem za pozretie, ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like a odber.